Ja som už začal s tým slovom OK, to si zo mňa robíš už fakt srandu. Áno, robíš si tu zo mňa veľkú srandu. Hej, čau, kočička. Ak je cute a roztomilá, napíšte do komentárov. Nekusni ma, nekúšaj. Ale my už začneme odhalovať. Takže ideme od tej najväčšej miestnosti a to je obývák, kde tu rozhodne je pekne. Tu máme aj stolný futbal, krása. Tu je nejaká zapnutá televízia. Áno, Animal Planet môžete sledovať, ale neviem, čo to je. No a teraz tu je obývačka celá, pekná lampička najkrajšia a potom ideme už do spálne. Juhu! Spálňa je tu krásny obrázok, neviem koho a toto je pekná. A pozrite sa tu, majú aj pekný výhľad. Áno, autíčka a to je tak asi všetko. No a my ideme na ďalšiu miestnosť a to je záchod. Takže sa pripravte na záchod a ten vyzerá, nejako musíme si zasvietiť, že jak vždy, nejaký pokazané. No a ideme dovnútra a to vyzerá nejak takto. Mu to môžem rovno sypať dovnútra, ale nič. No a pekne to tu vyzerá, rovno sa tu môžeme vyčúrať. Kámo, ešte, že ma nevidíte, hej. Ja som tu čúral, fakt. Prosím vás, nedivte sa, že som divný, proste. Som čúral, čo je na tom také divné? OK, tak to si môžem hneď aj umyť ruky. No super. Teraz ideme do tej tretej najväčšej miestnosti a to je izba mojej mamy. Teraz asi budem plakať. Lebo moja mama mi už zomrela, máme všetkých iných rodičov, takže dajte like pre moju mamu. Aj, mi veľmi za ňou smutno. Veľmi. No ale teraz vám chcem povedať takú jednu informáciu, že na Instagrame som dával, či teraz toto video natáčam cez prázdniny. Ale ja som išla aj na dovolenku a z tej dovolenky som tam dával pár videí aj fotiek, takže choďte nabíjať na môj Instagram sigabul.sk, takisto, jak sa ja volám v skutočnosti, na YouTube kanále. A my ideme ďalej, takže toto je mamino, takže tu ste ma v tomto prekliatom zrkadle mohli aj vidieť, ale ne celého, hlavne na tvár mi záleží. Túto mapu sveta ste mohli vidieť v mojom prvom videu. Kamo, to je tak cringe. Kde som sa akože teleportoval od miestnosti a zrazu už som sa objavil v tejto miestnosti, kde bola aj vidieť táto mapa sveta. Ale túto mapu sveta ste mohli vidieť, či ešte ste ju nevideli, hej? Či áno, videli, ja neviem ani, jak som tie vydala. Ste mohli vidieť, keď som natáčal takto z mobilu Murder Mystery, tak ste ho možno tam v pozadí aj videli. No, ale teraz aj moje tajomstva pre začínajúcich youtuberov, jak ja natáčam vlastne to hranie. Proste si to takto nejako ten mobil položím, dám si tam proste pohár a takto nejako hrám. No a toto video bude ľahké na editovanie, pretože Kerina, nehovor mi, no tak za 20 odberateľov sa odhalili jej meno. Táto mačička sa volá, Ježiši, jak sa bojí, no. Sa volá Kerinka. Áno, Kerinka, takže na Instagrame nebudem ju zverejňovať jak mačka, ale jak Kerinka. Pekná si. Pane Bože.
Toto, reálne. Vy ste počuli ten krik, ale ona ma reálne chcela kusnúť. Kámo, ty si taká hrozná, reálne. Pozrite, nič sa mi s prstom nestalo, ale reálne ja som jej uhol a počúvate toto. Ak je nacikané, tak ju nenávidím. Dobre, ne, žartujem. Už sa presúvame na ďalšiu miestnosť, ale veľmi pomaly sa presúvame. A ideme do tejto miestnosti. Mňam melón. Ale nebudem ho teraz žrať. No ale proste, toto je kuchyňa. Ňa. No a proste, je to tu pekné. Ale neviem, čo tu robí zvon. Keď nevadí. No a ideme práve teraz do izby môjho deda, ktorá je taktiež pekná, trošku neporiadok. No ale to nevadí, pretože ja sa tu len snažím toto. Aha, pozrite, môj dedo bol futbalista, hral aj proti Juventusu, aj proti Barcelone a získal tam ten pohár. A je to tu veľmi pekné. My už ideme do ďalšej či už máme všetko. Ja som zabudol na kúpeľňu, že som taký oný proste. OK, takže som sa sem teleportol a idem tu do kúpeľne. Toto je posledná miestnosť. Ja neviem, či poznáte ten trend stupidný, aby ma tam nebolo vidieť, ale že takto som vyvedla proste na ňo pustia vodu. Že ja sa tak bojím, že ma tam bolo vidieť, alebo čo. No, ale skrátka, tu je kúpeľňa, tu je baňa, tu je sprcha, toto je všetko. A toto video už má 7 minút. A to video, kde som odhaloval to, počkaj, zabudli sme ešte na nejakú miestnosť, musím premýšľať. Nie, nezabudli sme na žiadnu, ale tak by sme sa tu mohli krásne rozlúčiť. A to je medzi tu a ako poznáte moje intro.